Toto je veľmi zaujímavá knižočka, z ktorej mám aj recept na kvásnicové cesto. A nájdete ho tu. Táto pekne zaostrené, aby ste si to mohli zastaviť. Ten môj recept je trošku upravený a nie je tak náročný na hnietenie rukou, alebo doma väčší priemyselný mixer môže aj v tom. Ešte na dočítanie. Taká knižočka je veľmi zaujímavá. Takže není ten recept z mojej hlavy, ako som povedal, ale ten, ktorý som natočil naposledy, už je mňou upravený. Takže pre včelarí hlava, Janči, čavec.